Úplne na záver alebo úplne na začiatok sa používa tento chod. Je to číri vývar. Toto konkrétne je rybací vývar z morského hoky na azijský spôsob, teda s komburiasou, zázvorom, cibulkou, cesnakom. Nič viac, troška soli. Dá sa použiť čisto v takejto miske malej, pije sa z misky priamo, nepoužíva sa lyžica. Alternatívou, alebo teda tým, čo býva ešte častejšie, je klasický miso polievka, tá býva na začiatku. Takýto vývar sa dáva skôr na konci a samozrejme, že je možné si ten vývar rôzne dochutiť rôznymi vecami. V tomto prípade je dochutený koriandrom, krabými tyčinkami, čínskou rúžou, plátkami, cesnakovej stonky a morskými ančovičkami. Všetko sa klasicky používa v japonskej kuchyni a vytvára to veľmi príjemnú harmóniu s horúcou rybacou polievkou.